Dobrý deň. Naša spoločnosť MOZ.sk patrí medzi slovenské firmy. Sme výhradný distribútor značiek Delfin a Finn. Tieto značky sú našimi vlastnými značkami. Spolupracujeme s výrobcami, pripravujeme kompletný dizajn, projektujeme všetky modely u nás vo firme a na základe našich dizajnov sa pripravujú kompletné sériové výrobky v našich fabrikách. Na trhu sme 11 rokov, našim vlastným značkám sa venujeme zhruba 4 roky. Minulý rok sme vstúpili na český trh a preto vlastne aj druhým rokom sa zúčastňujeme na tomto veľtrhu. Takže značka Delfin, tá sa zaoberá vlastne kompletným sortimentom pre rybárov mimo vlascov, keďže vlasce máme pod značkou Fin. Pod značkou Delfin v prvom rade distribuujeme rybárske prúty, rybárske navijáky, kaprárskú bižutériu, obratlíky a kompletný kempingový program, ktorý spočíva v bivakoch, broli, kresla, lehátka, stoličky a rodpody pre rybárov. Tohto roku sme prišli hlavne s novinkami v oblasti rybárskych prútov a asi najväčším trhákom bol vlastne najnovší kaprový prút Opium, ktorý je zároveň aj najvyššou sériou značky Delfin. Takže toto je najvyššia modelová rada od značky Delfin, jedná sa o prút Opium. Postavený je kompletne na vysokomodulovanom uhlíku. Tohto roku bude dodávaný iba v jednom jedinom prevedení a to je dvojdelný prút o dĺžke 3,60 m s testovacou krivkou 3 libry. Prút je kompletne osadený Fuji sedlom, očká sú postavené na značke Seaguide, patria medzi jednu z najvyšších sérií očiek v tejto kategórii. Prúd má parabolickú akciu, to znamená, je výborný na zdolávanie menších rýb, ale tým, že je postavený na vysokomodulovanom uhlíku, tak určite nebude mať problém ani so zdolaním väčších kaprov. Spodnú časť rukovete sme riešili veľmi tenkou vrstvou korku, aby celkový dizajn prúta vyšiel vo veľmi štíhlom prevedení. Ďalším veľmi obľúbeným prútom spomedzi prívlače, ktorý tohto roku pútal veľký záujem zo strany návštevníkov, bol prút Wildspin Ultralight. Wildspin Ultralight patrí do kategórie jemných prívlačových prútov používaných na metódu ultralightovej prívlače. Všetci prívrženci ultralightovej prívlače práve hľadajú v týchto časoch prúty s najnižšími možnými vrhacími záťažami, kedy môžu používať mimoriadne tenké vlasce a dokážu ovládať tieto nástrahy. Práve tento prúd je výborný nielen pre začínajúcich, ale aj pokročilých prívlačiarov. Postavený je na 24-tonovom uhlíku, znamená to, že je vyrobený z čistého uhlíkového vlákna. Prúd sa vyznačuje parabolickou akciou, ktorá znamená, že prúd sa ohýba zhruba v jeho stredovej časti. Umožňuje tým pádom záseky aj s tými najjemnejšími vlascami bez toho, aby sa vlasec trhal. Prúd sa dodáva na trh v prevedení 2,10 m a jeho doporučená predajná cena je 1020 Kč českých. Jednou z našich základných značiek je značka Fin. Táto značka sa venuje výhradne distribúcii alebo predaju. Pod touto značkou sa predávajú rybárske vlasce a rybárske pletené šnúre. Značka Fin je členom organizácie EFTA. Táto organizácia združuje niečo okolo 40 výrobcov z celého sveta. Títo výrobcovia sa zavezujú, že na svojich etiketách uvádzajú úplne presné etikety, úplne presné informácie, čo sa týka priemeru vlasca a nosnosti vlasca, po prípade priemeru alebo nosnosti šnúry. Do hlavného portfólia tejto značky patria prívlačové vlasce, fidrové vlasce, kaprové vlasce, sumcové vlasce, kaprárske návescové šnúry, kaprárske hlavné šnúry, sumcové šnúry a prívlačové rybárske šnúry. Takou asi najväčšou novinkou tohto veľtrhu je šnúra Absolut, rybársky vlasec Absolut. Je to vlasec, ktorý má veľmi nízku prieťažnosť, vyznačuje sa tým, že je tvrdý a neprieťažný. Jeho prieťažnosť je na hranici 15%. Je absolútne nefarbený, tým pádom nie sú tam absolútne žiadne straty na nosnosti tohto vlasca alebo na jeho priemere. Vlasec je určený hlavne pre privržencov ultralight prívlače v priemeroch 10, 12 alebo 14, poprípade pre priaznivcov feedru v priemeroch 14, 16, 18. Distribujeme ho v návinoch 150 a 200 metroch v priemere od 0,10 mm do 0,25 mm.
ďalšou takou novinkou tohto veľtrhu je vlasec Neon Carb. Tento vlasec Neon Carb bol vytvorený na báze veľmi osvedčeného vlasca armády, ktorý bol našim top predajným vlascom minulého roku. Postavili sme ho na farbách, ktoré sú veľmi žiadané medzi zákazníkmi, a to je farba oranžová a farba žltá. Urobili sme v podstate mix týchto farieb, to znamená, privrženci jednej alebo druhej farby si prídu na svoje priamo kúpou tohto vlasca. Vlasec sa vyznačuje tým, že je mimoriadne jemný, je mäkký a dovoluje používať aj väčšie priemery. Znamená to, že rybár, ktorý doteraz nemohol používať priemery 35 alebo 40 mm, lebo vlasce sa príliš točili, v tomto prípade kľudne môže použiť vlasec o priemere 0,40 mm. Vlasec je mimoriadne tvrdý, tým pádom nízko prieťažný. Na druhú stranu si zachováva mäkosť, nerobí žiadne slučky a tým pádom ako je veľmi príjemný na chytanie. Na výstave For Fishing tohto roku sme prvýkrát predstavovali najvyšší model nášho nového bivaku pod názvom Jurta. Na žiadosť veľa zákazníkov sme sa naspäť vrátili k modelu so šiltom, ktorý bol veľmi populárny pred 2 rokmi, a pridali sme nejaké metre štvorcové dovnútra. Vytvorili sme tak jeden z najväčších bivakov, ktorý má vnútorný priestor okolo 12 metrov štvorcových. Znamená, že jeho dĺžka je 4 metre, šírka je takmer 3 metre. Nech sa páči, poďte sa dovnútra pozrieť. Ako dobre vidíte, tento bivak poskytuje obrovský vnútorný priestor. Bez problémov tu navojdu dve lehátka, doprostred sa vmestí množstvo batožiny. V prípade potreby bez problémov tu navojde ešte aj tretie lehátko. A ako vidíte, za mnou je tu ešte obrovský priestor a takisto aj vpredu je tu dostatočne veľký priestor. Celý bivak je výborne odvetraný, vpredu má v podstate tri okná z moskytieri, vzadu sú takisto jedno veľké okno rozdelené na dve polovice, to znamená v prípade horúceho počasia môžete si otvoriť kompletne okná a nechať priestor vzduchu, aby stan bol dostatočne odvetraný. Okrem obrovského priestoru poskytuje aj dostatočnú výšku, vnútorná výška je 175 cm, To znamená, bez problémov sa tu dokážete postaviť a vykonávať bežné činnosti v bivaku, keď potrebujete, ja neviem, sa prezliesť alebo pripraviť si nejaké návesce. Celý bivak je, všetky švy sú dôkladne podlepené termopáskou, ktorá je dostatočne pevná na to a silná, aby nepustila žiadnu vodu dovnútra. Látka má nepremokavosť 5000 mm vodného stĺpca, takže celý bivak je dostatočne chránený proti pretekaniu vody. V prípade potreby je možné k tomuto bivaku dokúpiť si aj vrchný plášť, ktorý slúži nielen ako zimný prehoz, ako si mnohí rybári myslia, ale takisto aj v lete, hlavne v tých studených ránach, kedy vzniká vysoký rozdiel teplot vo vnútri stanu a vonku a zabraňuje tak vznikaniu vnútorného orosenia.